看你们这里多风景，所以。Vážení rodiče a milé děti, najskôr by sme vám chceli predstaviť nášho nového maskota občanského združenia Mi Happy. Výstup Čucho! Je to Mikuláš? Áno. Není. Čo to je? Mickey Mouse, poď medzi nás, deti s tebou chcú byť. Poď, poď, my ťa radi uvidíme. 8, 9, 10. Hurá! Už tam svietí stromček a Mikuláš pomaly už ide k nám. Silence be so loud. I know the cost of a losing hand, but for the grace of God's go I found a heaven on earth. You are my last, my first, and then I hear these words. Ave Maria. Ave Maria. A Mickey Mouse, pomôžeš nám teraz s presunom do kinosály? Zakývaj áno? A decka, chcete ísť s ním? Áno! A poslúchali ste celý rok? Jsou mezi vámi taky, kteří neposlouchali. Ruky hore.
No. Tak tretí, čo neposlouchali, tu máme čerta. A teraz, sú tu takí, ktorí poslouchali? Ruky hore. Ty si Jasmínka? Áno? Nech sa páči, dajte Jasmínku. Poslouchá. Ja to je pre teba. Damian. Ne? Damian už jde? To je tvoje. To co má být? Vyjdete se mnou, vy dva. A to je pre Veroniku, nech se páči. No pojďte. A toto je pre Kristýnku, nech se páči. Keď si s nima bielým šálom hrdlo o moce, do okien nám pozerajú biele Vianoce. Biele strechy, biele pole, dlhá biela noc, pravá zima začína sa iba od Vianoc. Dobre, ideme ďalej. Tomáš holí a pripraví sa na... Nech sa páči. Tak to je pre teba, Maninka. Nech sa páči. To bude Enrico, je to pravda? Voláš sa Enrico? Tak nech sa páči. A ty si Peťka? A ideš nejakú básničku? Když ty děti další, pověš nám? Zkusíš? Pojíš se? No, tam je Bratčekovi. Děťka, pomoci. Pomoci, tak to. Víš to, ano. Teďka, ještě musíš toto, ještě toho máte vela, vela. Pojď, pomoci. Tak. To je Kristýnka. Co to bude? To bude Kristýnka, který? Nech sa páči, Saška, prosím. Na dlho obložíš sladký spánok, kým dali nevložíš do toho pánok. Krásne, rozpieskáme. Rozpieskáme. Peťko? Tak to je pre Peťka. Nech sa páči. Prosím. Pavlíka, nech sa páči. Ideš nejakú básničku? Jak to? Teda, na budúce bude, dobre? Tak veš. Vánoce sú krásne, bez sebe, Ježiško na vinete, dostane ešte krásne daječky. Ďakujeme. Nevadí, na budúce, nech sa páči. Na Pálka? Aj nám niečo povieš? Tak na budúce. Dobre? Mikulášku, do Bystričku, modlím sa ti modlitbičku. Zlož tu svoju veľkú tašku, daj na svojich darov trošku. Či koláčka makového, či koníčka medového, veď ty svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Ďakujem pre útorku, nech sa páči. Ďakujem. Ešte čo aj zarecitovať? Skúsiš? Tak skús. Mikuláš, čo mi dáš? Češku, kde ju máš? U mlynára v Míšku. Ďakujem. Antonia? Antonia? Prosím, a ešte Petra čeká. Ty si Larinka? Áno, nech sa páči. Sebastián Horvát. No, už nám je Denisková Saška, nech sa páči. Aj nám niečo predpratívaš? Alebo zarecituješ? Skúsiš? Áno? Tak to sa poslal pekne. Saška, poď tým Bratčekovi, dobre? Všetky naše dobré mená Mikuláš si zaznamená, keď prichádza
všech. Ďakujem. Tomášku a Lenka. Ty si Katka? A nehábíš sa, povieš tam niečo? Musíš? No skús teda. Nekladej ono vytají. Nadej mama do ti, ty mu vnúka v koti. Ďakujem. Natáška a Zojka Zaklejovci. Áno, páčilo sa mi to. Je to veľmi dobré pre deti. Áno. Áno. Majko. Perfektno. Áno. Ja to super, na jedničku táto akcia, najlepšia. Mikuláš, povieš nám, že či prídeš aj na budúci rok, či tu uvidíš nejaké tie poslušné deti? No závodské deti mám veľmi rád. Videli sme tento rok, že ich bolo neurekom a 100% prídem.